Karim Benzema je aktuálne najlepší futbalista tejto planéty, no a dnes sa pozrieme na 7 dôvodov, prečo ho všetci milujeme. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Začneme prvým dôvodom, aktuálna forma. Ak sa pozrieme na Karimove čísla v tejto sezóne, tak on v 36 zápasoch zaznamenal 37 gólov a 13 asistencií. Gól dá každých 83 minút. Jednoducho, aktuálne, ako som povedal, je Karim Benzema najlepší futbalista tejto planéty s najlepšou formou a ak to takto bude pokračovať, tak vieme, že pravidlá za tie lopty sa zmenili a Karim bude najväčším favoritom na zisk tohto prestížneho individuálneho ocenenia. Takže veľký shoutout pre Karima. Toto vystrájať v 34 rokoch je niečo famózne. Druhý dôvod, ten čo makal na Ronalda. A to je jednoducho fakt. Počas doby BBC alebo BR, iba ako trátame toho Bale'a, tak Benzema bol tým hráčom, ktorý skutočne makal na Ronalda. Dával týmu work rate, prihrával, vytváral šance, sťahoval sa, možno ešte aj bránil za toho Ronalda. A vidím ho teraz v takejto forme, tak si povieme, ten Karim jednoducho je komplexný futbalista. Dokázal v čase, kedy nebol najväčšou hviezdou, makať na úkor druhého futbalistu. No a teraz, keď ten futbalista odišiel, prevzal tú ťarchu na seba, zobral zodpovednosť a predvádza výkony, ktoré som už vravel. Takže v očiach fanúšikov je Karim aktuálne asi najkomplexnejší útočník, pretože dokáže makať na hviezdnejších spoluhráčov, ale v čase, kedy potrebujú jeho kvalitu, tak on to prevezme aj strelecky a dokáže ten tým potiahnuť. Tretí dôvod, ten čo nahradil Ronalda, a to len nadviažem na to, čo som už vravel, pretože Karim dokázal prevziať zodpovednosť. Vieme, prvý rok bez Ronalda bol veľmi náročný, prakticky tam neprišiel žiadny hráč, ktorý by bol vyslovene náhradou za Cristiana, možno ani ten Karim to neprevzal ešte tak, ako sa možno očakávalo. Ďalší rok prišiel Eden Hazard, od ktorého sa očakávali veľké veci. Netreba sa čudovať, Hazard v Premier League bol nezastaviteľný, ale nevyšlo to. No od tohto okamihu to skutočne Benzema prevzal. Síce nikdy nemal takúto formu ako tejto sezóne, ale jednoducho, je najgólovejším hráčom, najproduktívnejším hráčom, najväčšou hviezdou Realu Madrid, takže skutočne môžeme už teraz povedať, že Karim Benzema prevzal ťarchu a jednoducho aktuálne doslova nahrádza Cristiana Ronalda. Síce ho v individuálnych štatistikách asi nikdy nedobehne, no aj tak vidíme, Real Madrid bez Benzemu jednoducho nie je Real Madrid. Štvrtý dôvod, status nedoceneného futbalistu. A to je jednoducho fakt. Karim Benzema bol dlhé roky vynikajúcim futbalistom. Ako som už povedal, makal na Ronalda, ale bol aj produktívny. Ak sa na to pozrieme, možno s výnimkou sezóny 17-18, sezóna 18-19, 21+7, ďalší rok 21+8, minulá sezóna 23+9. To sú všetko vynikajúce čísla. Vynikajúce čísla a jednoducho nejaká širšia futbalová verejnosť to nejako nebrala do úvahy, áno. Ale teraz je Karim všade. Karim zažíva veľký boom. Jednoducho, Karim je zrazu docenený a ten príbeh, ktorý má za sebou, tých ľudí nejako opäť baví. Takže aktuálne vidíme, že z hráča, ktorý mal status slabého, ktorého možno fakt docenila iba užšia skupina fanúšikov, tu máme zrazu svetovú hviezdu. A to jednoducho opäť láka davy. V poradí už piatý dôvod, nikomu nevadí. A to je jednoducho fakt. Ja úprimne nepoznám človeka, ktorému by nejako prekážal Karim Benzema. A to sa môžem baviť aj o fanúšikoch Barcelony, vieme, rivalita. Áno, jednoducho Karim Benzema nikdy nebol nejakou kontroverznou postavou. Nikdy nemal nejaký škandál, ktorý by nejako ľuďom prekážal. Nikdy nebol sviniarom na ihrisku. Nikdy nebol Luisom Suárezom. Vieme, on tam mal nejaké problémy Karim Benzema v súkromí, ale na ihrisku nebol to ten hráč, ktorého neznášaš. Nebol to Suárez, nebol to Ander Herrera, nebol to, no proste ten typický, áno, taký ten záškodník juhoamerický, ktorého jednoducho fakt neznášaš. Karim Benzema taký nie je. Nikdy nemal nejaké vyjadrenia, ktoré by boli nejaké kontroverzné. Jednoducho, hoci je hráčom Realu Madrid, myslím si, že prakticky celý svet ho miluje. A opäť to pomáha, pretože ak sa pozrieme na iných nejakých možno obľúbených hráčov, tak väčšinou vždycky sú nejako hanobení aspoň jednou stranou.
pretože rivalita, pretože nejaké vyjadrenia atď. Možno imunitu od toho majú hráči ako napríklad Marco Reus, ktorí sú v pomerne neutrálnom týme, áno, Borussia Dortmund. Ten tým prakticky nikomu neprekáža, pretože nebojuje o tie najväčšie trofeje, nie je priamo v tom európskom dianí nejakom ušom, takže majú takúto imunitu. Karim Benzema, hoci je hráčom Realu Madrid, ktorý jednoducho nemajú všetci radi, má tiež takúto ochranu, by som to povedal, od futbalovej komunity, takže to je ďalší dôvod, prečo Karima milujeme, pretože jednoducho nie je kontroverznou postavou. V poradí už šiestý dôvod, herný štýl. Jednoducho každý futbalista musí oceniť to, čo Karim Benzema dokáže. Spomínal som už tie gólové štatistiky. Tie boli vždycky veľmi dobré, v tejto sezóne sú famózne. Tomu všetkému pridáva Karim Benzema brutálny work rate. Pracuje, maká, nie je to ten tým hráča, ktorý by sa tam vyslovene prechádzal. Dobre, možno to nie je aj Gabriel Jesus, áno, že by tam úplne že presoval vždycky non-stop, ale jednoducho nie je to lenivý futbalista, ktorý k tomu všetkému pridáva neuveriteľnú prácu s loptou, je brutálne kreatívny a jeho linka play je jednoducho famózny, čo docenia takýto futbalový fajnšmekry. Takže Karim Benzema je skutočne komplexným hráčom. Komplexným hráčom, ktorý dokáže makať, vytvárať šance, vracať sa, sťahovať sa hlbšie do poľa, vytvárať šance, dávať prienikové prihrávky, dávať góly, dávať asistencie. Jednoducho, komplexný futbalista. No a posledný dôvod, dlhé roky mimo reprezentáciu. Aj to určite pridá Karimovi na popularite, keďže Karim Benzema má aktuálny status toho vyvrheľa v úvodzovkách, ktorého tu dlhé roky nikto nechcel vo francúzskej reprezentácii. Zrazu sa mu začalo dariť, zrazu top forma, Karim je späť a jednoducho všetci si povedia, no ty vole, že ten Karim im ukázal konečne, že je skvelým futbalistom a zrazu v 34 rokoch sa vráti do reprezentácie a je to určite sympatické, že ako keby Karim Benzema dokázal celému francúzskému futbalovému zväzu, že má tú kvalitu. Opäť je to nejaký príbeh, opäť to v nejakých filmoch, dokumentoch bude spomenuté, že Karim išiel cez mŕtvoly, aby sa do tej francúzskej reprezentácie konečne dostal. Takže toto určite mnohým ľuďom inklinuje. Takže napíšte mi do komentára dôvod, prečo vy milujete Karima Benzemu a či si myslíte, že skutočne je aktuálne najlepším futbalistom na svete. Takže ja som Vilko a toto je Fortuna Sports.